V lese, kde sa ranné svetlo prelínalo s vôňou machu a kvetov, stála malá kamenná chalúbka so slamenou strechou. V nej bývalo dievčatko so zlatými vlasmi, ktoré každý deň otváralo okenice, aby pozdravilo svoje kvety. Jedného rána si všimla, že ju niekto pozoruje. Na konári starého duba sedeli dve veveričky. Ich očká sa ligotali ako oriešky v slnku. Dievčatko sa usmialo a zamávalo im. Veveričky sa zľakli a schovali za kmeň, no zvedavosť im nedala pokoj. Na druhý deň sa vrátili. Tentoraz si dievčatko prinieslo malý oriešok a položilo ho na parapet. Ak máte hlad, je pre vás, zašepkala. Veveričky chvíľu váhali, no napokon jedna z nich zoskočila z konára a opatrne si oriešok vzala. Odvtedy sa stali priateľkami. Každé ráno prichádzali k oknu, aby sa s ňou podelili o svoje lesné tajomstvá. Niekedy jej priniesli pierko, inokedy kúsok machu alebo lesnú jahodu. Dievčatko im na oplátku rozprávalo o svojich snoch a o tom, ako kvety rastú, keď sa na ne usmieva. A tak sa medzi chalúbkou a lesom zrodilo priateľstvo. Tiché, nežné a pravdivé. Veveričky sa naučili veriť človeku a dievčatko pochopilo, že aj tie najmenšie tvory dokážu priniesť do života veľkú radosť.